Môj najväčší náborový fail. V roku 2000 otvárala Pepsi výrobný závod v Malackách. Potrebovali sme nabrať zhruba 40 ľudí do výroby a mne napadlo zverejniť inzerát v miestnych inzertných novinách. Výsledok bol katastrofálny. Čo si myslíte, koľko prišlo životopisov? Niekoľko mesiacov prichádzali stovky listov. Áno, to bola ešte doba papierová. Keď ich prišlo cez 5000, najal som brigádničky na ich triedenie. Prečo katastrofa? Lebo každý nespokojný kandidát bol zároveň potenciálny konzument našich produktov. Nechceli sme dopustiť, aby chuť Pepsi zhorkla v ústach miestnych len preto, že nedostanú žiadnu odpoveď. Tak sme vymysleli niečo ako pohľadnicu s poďakovaním pre každého. Odpovedí bolo cez 15 000. Ich spracovanie trvalo takmer 4 mesiace a o nákladoch sa ani nebudeme baviť. Ignorovať nevyhovujúcich kandidátov je chyba, ktorá poškodzuje vašu značku.